Spoločnosť IMS usporiadala pre svojich zákazníkov a partnerov už 23. ročník tradičnej informačno-vzdelávacej konferencie. Zároveň na nej predstavili novú vizuálnu identitu firmy. Spoločnosť začala v poslednej dobe rásť a tým, že sme v súlade s nejakými modernými technológiami, tak logo, ktoré už máme skoro 30 rokov, už nie je aktuálne, nezodpovedá hodnotám firmy, ktoré vyznávame, smeru, kam tá firma ide. IMS je na trhu viac ako 30 rokov a špecializuje sa na dodávanie IT softvéru. Vzorovou krajinou v oblasti moderných technológií je Singapur, ktorý je demograficky veľmi podobný Slovensku. O tom, ako sa naša krajina môže priblížiť Singapuru, hovorila na konferencii Andrea Vatkerty. Singapur bude mať budúci rok 60 rokov. To je krajina, ktorá je druhá najrozvinutejšia krajina sveta. Krajina, ktorá pôvodne boli len naozaj malajské tigre a močariská, ale boli bystrí, boli odvážni, sú veľmi húževnatí, pracovití a dokázali si za 60 rokov vybudovať krajinu. Slovensko má podľa nej všetky predpoklady na to, aby sa stalo rovnako úspešné ako Singapur. Dokonca má výhodu vo veľkosti územia či v zdrojoch nerastných surovín a pitnej vody. Ďalšia kľúčová téma konferencie bola digitálna transformácia. Dnes sa o ňu pokúša čoraz viac firiem, no odborník na informačné technológie hovorí, že treba postupovať pomaly a obozretne. Je to kvázi zmena celej firemnej kultúry v tom finále, pretože tá digitalizácia v sebe nesie zásadné zmeny v tom, ako organizácia funguje. Tam sú veľké rizika, pokiaľ sa to nezvládne. Pri zložitom procese digitalizácie je rozhodujúca podpora expertov. V IMS sú špecialisti, ktorí už 10 ročia pomáhajú firmám držať krok s dobou. Technológie v IT svete idú strašne rýchlo dopredu a to, čo nejak dobre fungovalo dnes, už zajtra úplne nemusí stačiť a preto je veľmi kľúčové, aby sme aj my ako softvéroví dodávateľia a dodávateľia riešení pre našich zákazníkov boli v súlade s týmito trendami. Súčasťou zmeny vizuálnej identity IMS bude aj postupná zmena UX dizajnu osvedčených platformiem Y-Agenda, Y-Decision, Y-Spatial a Y-Space.